Nečakaná chuť mať sex v náhodnom okamihu nie je taká bežná, ako sa nás snažia presvedčiť romantické filmy a popkultúra celkovo. Z novej vedeckej štúdie totiž vyplýva, že páry, ktoré si vopred a svedomito naplánujú, kedy budú mať sex, sú rovnako uspokojené ako páry, ktoré sa spoliehajú na spontánne chvíle svojej vášne. Inak povedané, lepší termín v kalendári, ako ostať na sucho, hej, keď už by som to takto mala povedať. No. To je také, že už dnes, neviem, či ste to čítali, a sú také štúdia a veľa sa o tom rozpráva, že vraj dnešní mladí ľudia, že už nemajú až taký záujem o sex. Že ten môžem sex potvrdiť. A teda som ostal mimo. Títo mladí, to je pochabosť. A že naozaj, akože, a že proste už sa to deje v menšom a proste majú ľudia iné problémy a takto. A raz sa tak rozprávali také dve ženy, mi sa hovorili, no počúvaj, to je hrozné, že ten môj manžel, on ti, ja neviem, vieš, no minulé ti má, že, a som bol tak prekamerom, hodil ma na práčku a si vravím, wow, že konečne, že nejaké iné miesto. A predstav si, on ti lenivec zapol ten režim na žmýkanie a aby to za ňo odrobil niekto iný, že to je neuveriteľné. A hovorí, vieš čo, to bude ešte rada. Môj minule si na mňa ľahol a nič. A hovorím, a teraz akože čo, on, počkáme na zemetrasenie. To je strašné. Moja jedna známa má muža, ktorý je neuveriteľný pedant a všetko si zapisuje do diára, každú položku si tam zanesie a ona chcela vedieť, že či naozaj plní to, čo tam má popísané. Tak to kontrolovala a mal tam napísané kúpiť žene mast proti reume, kúpiť zemiaky, minerálku Fatru, večer sex so ženou, s manželkou. To bolo vraj preškrtnuté. A napísané bolo po obede sex s kolegyňou Vilmou, dvakrát počiarknuté. To sa len pomýlil. Jarky uleteli trochu. Pokiaľ ide o sex, tak samozrejme najviac ako najlepšie afrodiziákum je predchádzajúca dlhá sexuálna abstinencia. A to vedia, Milan to môže potvrdiť, on vie, vtipy o zvieratkách. Zajačík tak dlho nemal sex, že aj vlci chodili po lese so stiahnutými. Ja som za pravidelný sex a celý život to dodržiavam, už 70 rokov, vždy na Vianoce a na Veľkú noc. Pred jedlom alebo po jedle. Že či pred jedlom alebo po jedle, akože. Ja nejem vtedy. Ja len oné, teda ako sa to slušne povie. Olge sa žartuje, alebo tá vie, čo ju čaká teraz. Presne. Aj po 80-ke. Teraz sa to, možno to iba objaví. No nie, tak už 5 detí. Kým sa dostaneš domov teraz? Počúvajte, ja už to skrátim, lebo bola to posledná téma. Nechcem zdržovať najmä vás, milí diváci, lebo možno niektorí majú naplánované práve na túto hodinu tieto veci, tak vás nechcem od toho zdržovať, len vám prajem, aby to vyšlo, hej, aby ste boli spokojní. A vám ostatní, milí diváci, prajem tiež pekný, príjemný zvyšok večera aj bez toho. A teším sa na stretnutie s vami opäť o týždeň vo štvrtok. Majte sa dobre, dovtedy buďte zdraví. Thank you.